Rekonštrukcia školy môže byť dobrou príležitosťou pre zlodejov. Presvedčili sa o tom v Nitre na Párovskom gymnáziu. Hoci sa učitelia proti krádeži chránili a notebooky zobrali domov, to, čo v škole zostalo, odniesli zlodeji. Zlodeji využili stavebný ruch na škole, prehľadali kabinety a zobrali, čo sa dalo. Do budovy sa zrejme dostali bez problémov. Školu opravujú, zateplujú, vymieňajú okná a tak sa tu pohybuje veľa ľudí. Od robotníkov stavebnej firmy až po ľudí z dodávateľských firiem. Nemyslím si, že to tí pracovníci odsudzili. Stačilo sa zamiešať medzi nich, niekto z ulice, keďže aj okná sa robili, aj dvere, aj všetko možné. Čo zmizlo, ani nevieme zatiaľ. No vieme, že voľa čo asi áno, ale čo nevieme. Lebo tu moc ľudí sa otočilo. To tam otvorené boli všetko, chodby a tak, triedy tam robilo. Určite volá, kto volá čo. Ale to ťažko povedať, že kto. Učitelia sa snažili školu strážiť, dokonca zobrali veľkú časť elektroniky domov. Odniesli notebooky a počítače, ktoré študenti denne používajú. Časť vecí zostala v uzamknutých skrinkách, ale ani zámky nepomohli. Páchateľ poškodil zámky na skrinkách, z ktorých odcudzil elektroniku v celkovej hodnote viac ako 1300 eur. Bohužiaľ stalo sa, no tak možno to je memento pre všetkých ostatných, čo budú robiť podobné úpravy školy, aby sa niečo podobné nestalo. Dana Brixová, televízia Markíza.